Pri príchode do zastávky sa mi niekde z týchto miest postavila panička celá v čiernom, rozbehla sa ku dverám a na dverách išla stlačať tlačítko. Ako som zastavoval, tak samozrejme sa nedržala, lebo držala telefon. Skoro mi odtlačila svoje líco s uchom na čelné sklo. Tak som ju upozornil, že toto je jeden z dôvodov, prečo sa za jazdy do žltej zóny nesmie ísť. Odpoveďou mi bolo, že ako si má otvoriť, že som strašne múdry. To zopakovala asi tak zo 3-krát a odišla. Keďže nebola príležitosť vysvetliť paničke, ako mala správne postupovať, tak si dáme taký malý videonávod. Pred žltou zónou sa nachádzajú dve tlačítka, ktorými viete dať znamenie a viete si aj otvoriť dvere. Zostanete stať pred žltou zónou a keď vodič zastaví, môžete vystúpiť. Pevne verím, že sa to dostane k pani cestujúcej, aby ona mohla byť múdra.